Takže dobro Starboy, ja vítam vás pri novom videu, dosť špeciálnom videu, lebo dnes sa pozrieme a rozobereme si nový monopost McLarenu MCL39, ktorý bude na tohto ročnú sezónu 2025 a porovnáme si ho s minuloročným, keďže sú tam nejaké zmeny, ktoré by som vám chcel ukázať. Tak my teda poďme na to, môžeme rovno začať porovnaním bočníc aj krytu motora, lebo tie sú dosť rozdielne, ako môžete vidieť, tak McLaren tento rok zvolil trošku iný prístup. Ten inlet do tých bočníc je dosť na štýl Mercedesu, je to takéto prevrátené P. Dalo by sa povedať. Ako môžete vidieť, tak to bude vzduch vstupovať dnu. A minulý rok to bolo dosť inak, minulý rok oni mali, keďže celá tá bočnica bola o dosť viac bola menšia, bola taká proste viac taká sleek by som povedal, proste taká menšia. Tento rok je to fakt akože veľká bočnica. Jasné, že tie fotky nie sú úplne najkvalitnejšie, máme fotky len z trate, proste ako ten monopost bol na trati. Ale ak gravím, aj tak tá bočnica nie je úplne najmenšia. A takisto aj kryt motora napríklad, to je znova opak. Minulý rok bol kryt motora relatívne veľký, ako môžete vidieť, proste takáto veľká preliačina, v podstate výbežok sa ťahal pomaly celým tým zadkom monopostu. Tento rok to vyzerá, že tu nie, je to podstatne menšie. Každopádne, čo sa týka podlahy, tak podlaha vyzerá viac menej rovnako na obidvoch. Minimálne tu nejaké tie detaily sú nerozoznateľné, keďže fakt tie fotky nie sú kvalitné. Ale my sa môžeme posunúť ďalej, tu môžete vidieť Norrisa, áno. Lebo ďalšia z takých tých trošku dôležitejších zmen, to vám ešte potom ukážem, čo sa bude týkať týchto zrkadielok, tak je tu takáto vecička, že oni si tu urobili takéto krídielko, môžete vidieť, aby ten vzduch vháňali, keď som správne pochopil, tak aby ho vháňali týmto smerom, čo tu na minulý rok nebolo, môžete vidieť, tam nie je žiadne krídielko, je to nasmerované týmto istým smerom, ale krídielko tu nie je žiadne a takisto aj uchytenie tohto krídla, alebo tohto zrkadielka je iné, to vám ukážem za chvíľočku. Tak to by sme si mali vedieť ukázať teoreticky na tejto fotke, kde môžete vidieť, že tu na je to dosť malé, hej, tak neviem, či sa mi to podarí nakresliť, robím to s myškou, hej, takže musíme to dať najmenšie. Ako môžete vidieť, tak tu na to už proste nie je, vy to asi pravdepodobne nevidíte, je to príliš malé. Tak to už nie je len taká palička, lebo ako môžete vidieť, tak tu oni majú proste len takú paličku. Ale tu už je to proste štvorček, hej. Ponechali si síce, tento je ako keby predĺžený vstup, že ten roh toho vstupu vybieha ako keby, nejde spolu s tou bočnicou. A taktiež, čo bolo trošičku zmenené, aspoň tak ako som to vypozoroval, tak uhol týchto by mal byť trošičku väčší pri tom novom monoposte. Toto by malo byť trošičku nižšie a trošičku viac vzadu posunuté. Čo sa týka predného krídla, tak predné krídlo, ako môžete vidieť, je viac menej identické, by som povedal dokonca. Keď to tak nejak nakreslím, tak možno jedine čo, tak týchto tu mi príde, že majú trošičku viac. Tých akoby oddelených endplateov. Ale inak mi to príde rovnaké. To klesanie toho nosa mi príde rovnaké. Tento tu spodok je taktiež rovnaký. Takže predné krídlo pravdepodobne je dosť možné, že to nie je nové predné krídlo. Možno je, ale fakt je v nejakých detailoch. No ale toto nie je síce úplne najlepší uhol, ale tu si fakt môžete všimnúť, jak tá bočnica je proste veľká, mohutná. Tu porovnáme s týmto, jasne, to nie je úplne dobrý uhol, ale je o dosť menšia tá bočnica. Tu je fakt akože veľká. Zadné krídlo je plus minus rovnaké, by som povedal. No ale ešte jedna zmena, ktorá tu je, ja to celé vymažem. Ešte jedna zmena, ktorá tu je, tak je tento tu inlet z vrchu do motora. Tak ten keď si pozriete, tak značne sa ako keby rozšíril a oválnil, je z neho v podstate taký ovál. To nie je taký tu štvorec. Ale jak som povedal, tak detailné fotky na tie si budeme musieť ešte počkať, lebo toto sú fakt len fotky v strate. Takže nemáme žiadne detailné fotky. A ešte keď sa vrátime k tým bočnicám, tak som zabudol taký menší detail, že to si sa fakt iba detail, ale vyzerá tak, že táto tu plutva je, nie je to dobré vidno tu, ale ona by mala končiť niekde tu. Takto.
že mala by byť trošičku prepracovaná, trošičku iná. Dobre, to by bolo asi všetko z tejto takej kratšej, nepovedal by som analýzy, ale takého menšieho rozboru nového McLarenu. Určite časom možno updatem, lebo získame nové fotky, takže budem vás pravdepodobne updateovať a informovať. No a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu a zatiaľ čaute.